Ja si myslím, že domáci zaslúžene vyhrali a my sme ukázali dnes veľmi málo a ťažko sa mi to hodnotí, lebo dali sme rýchly gól, dali sme úvodný gól, ktorý nám kvázi uškodil a potom sme mali trochu úvod druhého polčasu, ale to je na to, že chceme sa dostať tam, kam sa chceme, tak to je veľmi málo a som sklamaný. Tak, boli agresívnejší, boli dôraznejší a jednoducho nám ten zápas dnes nevyšiel a hovorím, že sme osobne sklamaní, ale Poroň zaslúžene vyhrali. Poroň už v zápase v Bystrici výborne bránilo svoje pokutové územie a to isté proste dnes bránili ho lepšie ako my a v tomto smere sme to mali ťažké. Bolo tam veľakrát rozostavenie 5-4-1, keď tam bolo 9 hráčov v pokutovom území a my sme sa tam ťažko presadzovali. Tak, ten úvod druhého počasu, ja si myslím, že sme mali fajn, jednoducho chceli sme sa presadiť po štandardnej situácii, mali sme tam viac štandardných situácií, bohužiaľ nám to tam nepadlo a musíme ísť ďalej. Tak ono Pohroň je mladý tým, behavý tým a hovorím, my sme mali s tým dnes problémy, ale nevedeli sme sa cez ním dnes presadiť a mali ovládnutý stred pola, mali druhé lopty, boli tam agresívnejšie, dôraznejšie, to nám boli strašné problémy.